Točný. Štvrtok. Deň? Štvrtok. Ale dátum? Dátum si 30. 30. Ktorého? 30. A mesiac? Je 37. 2009. Vodca teroristickej zvodky Al-Qaida. Nepoď sa mi do obrazu, teraz mňa točíš. Nepoď sa mi do obrazu, keď mňa točíš. Ideme na prieskum. Starý kokot sedí na balkóne. Musíme zobrať správne krytie. Sme pripravení uraziť do terénu. Začneme plazením. Jebe. Smerom ide. Dopiči strom. Au, také šipky. Plázenie úspešné. Mám správne krytie. Nech to píská. Kryjte sa! Pokračujeme ďalej. Som celý zakrvavený a zničený, ale pokračujeme ďalej. Ja ešte stále žijem. Kameraman Mišo ešte stále žije. Stále som tu. Žiadne straty na životoch. Prichádzajú členovia teroristickej zvodky. Ja iba nasviecujem. Nesvieť ma! Počkaj, Nasvietím. počkaj, objektív, les, Tam kamera, paparazzi. Kde to vyšiel? Tak to vyšiel. Máme kontakt. Máme kontakt. Joži, chceš to? Máme kontakt. Zavolám babke. Také zrušenie zažila. Čau, babi, volám ti z Talibanu. To je psa. Je. Tichšie bude ten korbík. Joj,